renesančný palác na hrade Ľubovňa sprístupnený. Predseda PSK riešil problém detského stacionára v Kežmarku. Obnova cesty v pohraničí pomôže turizmu. Ľubovňanské múzeum v Starej Ľubovni pripravilo počas noci múzeí 19. mája špeciálnu porciu pre návštevníkov. Po 260 rokoch bol slávnostne otvorený zrekonštruovaný renesančný palác. Obnova zrúcaniny renesančného paláca sa realizovala v rokoch 2008 až 2011 a vôbec nešlo o stavebne jednoduchú a finančne lacnú záležitosť. Celková suma bola 1 716 000 eur. Z toho my sme dali 716 000 a vláda Slovenskej republiky v roku 2009 pridelila 1 milión eur. Dnes môžeme tu navidieť výsledok a ja som presvedčený, že po otvorení expozície v tomto renesančnom paláci sa to každému bude páčiť a viac bude návštevníkov tu na hrade Stará Ľubovňa. V 18. storočí tu bola jedna panovnička Mária Terézia konkrétne, ktorá chcela celý Ľubovňanský hrad aj renesančný palác rozobrať na stavebný materiál. Po 260 rokoch tentokrát nie pre šľachtu, ale pre širokú verejnosť. A okrem samotnej architektúry tam budú podľa mňa jedinečné expozície v rámci slovenských hradných múzeí, a to expozícia hradného pivovaru, pretože niekedy tam hradný pivovar naozaj bol, a expozícia liehovarníctva v Starej Ľubovni. Čiže myslím, že návštevník si príde na niečo, čo na iných hradoch a múzeách Slovenska nemôže nájsť. Večerný program obohatili ukážky rytierskeho turnaja v podaní pánov Spiša, ohňová show a tanečná skupina Fatima. Okrem spomínaných nových expozícií múzeum pripravilo aj bonus navyše. Archeologické nálezy, ktoré boli počas obnovy v rokoch 2008-2011, kedy sa palác obnovoval, tak sme zvolili 3D prezentáciu formou Dreamoku všetkých týchto archeologických nálezov a trošku sa snažíme inovovať aj s dobou a toto bude taká možno čerešnička na torte. Návštevníci hradu si môžu tiež vyskúšať, ako budú vyzerať v historických odevoch rytierov. Medzi prvými tak urobili predseda samosprávneho kraja Peter Chudík a riaditeľ úradu PSK Stanislav Kubánek. Na zdravie! Prešovský vyšší územný celok spravuje kultúrne pamiatky a inštitúcie už 10 rokov. Za tú dobu investoval do ich obnovy 14 miliónov eur. Predseda Prešovského samosprávneho kraja Peter Chudík absolvoval 18. mája pracovný výjazd do okresu Kežmarok. Navštívil detský denný stacionár, ktorý je umiestnený v budove zariadenia pre seniorov v Kežmarku. Problémom sú platby za umiestnenie klientov do stacionára. Výška úhrady je pre rodičov neúnosná, spĺňa však zákonné podmienky. S mestom Kežmarok, ktorý je zriadovateľom domova seniorov, župan hľadal možnosti riešenia. Tá jedna rovina je vysoká platba od 1.7. Bohužiaľ v tejto veci ani mesto, ani kraj nevie im nejak pomôcť, lebo zákon je prijatý tak, ako je prijatý. Snáď sme hľadali spôsoby realizácie, aby sme mohli im vyhovieť, aby o takúto platbu nešlo, lebo to vychádza až na 400 eur mesačne. Takže budeme hľadať s mestom Kežmarok spôsob, ako to dať dokopy. Myslím si, že v rámci legislatívy sa aj takáto forma nejaká nájde. Rodičia chcú, aby stacionár prevzal samosprávny kraj a vytvoril z neho detašované pracovisko domova sociálnych služieb Ľubica. Je to zase zásah do nášho rozpočtu, z našich vlastných príjmov. Budeme hľadať možnosti, ako sa k tejto veci vrátiť, ale najskôr keď až od 1.1.2013. Není možné už toho roku to riešiť. Ide možno o nie tak veľký počet osôb, ale o závažný problém, ktorý súvisí s financovaním ľudí, ktorí sú odkazaní na takúto pomoc. Predseda VUC Peter Chudík si počas výjazdu pozrel poškodenú strechu na hrade Kežmarok. Samosprávny kraj už vyčlenil na výmenu strešnej krytiny 120 000 eur a pridá ďalších 20 000 na podlahy ochozí. V poľských Gorliciach sa 18. mája konala prezentácia projektu Rozvoj cestnej infraštruktúry medzi okresmi Gorlice, Jaslo, Bardejov. Projekt je úspechom prihraničných regiónov, vďaka nemu sa budú modernizovať cesty za vyše 8,2 milióna eur. Úsek je síce iba 2,7 kilometra, ale porieši nám dopravu autobusov a tým možnosť zvýšenia turistického ruchu na obidvo stranách týchto dvoch štátov. Sú to dva úseky, ktoré je nutné zrekonštruovať, pretože nemajú parametre cesty druhej triedy. Je tam šírka iba 5 metrov, čiže po novom už to bude klasická 7,5. Rekonštrukciou prejde jeden most a niekoľko priepustov. Cestári majú ambíciu projekt realizovať do októbra tohto roku.
Rozpočet na obnovu cesty na strane Prešovského samosprávneho kraja je vo výške 916 000 eur. Našim cieľom je vytvárať všetky podmienky preto, aby sme viac využili danosti, ktoré má naše mesto, celý okres a napokon aj celý Prešovský kraj, preto aby sme získali viac finančných prostriedkov z cestovného ruchu. Cestovný ruch je problematika veľmi, veľmi zložitá, ale preto, aby sa vôbec mohol začínať, kde si treba na začiatku začať. A začíname to cestami. Zuzana Drotárová a Martin Tokár, to sú víťazi súťaže stredných škôl, ktorú organizujú členovia výboru regiónov skupiny EA. V tomto roku sa konal už jej 7. ročník a náš kraj na európskej úrovni zastupovalo Gymnázium Duklianskych hrdinov vo Svidníku. Menovaní žiaci navštívili za odmenu od 2. do 4. mája hlavné mesto Európy, Brusel. Musel som byť najlepší a ďalej vypracoval som test, ktorý sa týkal Európskej únie a taktiež aj stratégiu aktívneho starnutia v Európe. Populácia na vlastne starne, takže aby vlastne tí naši starší ľudia mali viac možností, tak som sa pokúsila nájsť nejaké riešenia. Napríklad som vymyslela to, že napríklad tí starší ľudia by mohli komunikovať s mladými prostredníctvom sociálnych sietí, takisto by sa mohli zapojiť do nejakých kultúrnych akcií. Študenti výborne vystihli tému a navrhli opatrenia, ktoré by zlepšili starnutie občanov v ich meste. Odporúčili napríklad vytvorenie dobrovoľníckeho centra mladých, ktorí by nielen pomáhali starším obyvateľom, ale aj s nimi pravidelne diskutovali. Študenti v rámci programu absolvovali diskusiu s členmi výboru regiónov, zúčastnili sa na plenárnom zasadnutí výboru regiónov, navštívili Európsky parlament a vo voľných chvíľach obdivovali historické krásy Bruselu. Boli sme vo všetkých tých európskych inštitúciách, okrem toho sme si fakt prešli aj mesto, bola aj nočná prehliadka, čiže bolo to úplne skvelé. Pobyt v Bruseli mi dáva najmä nový pohľad na európske inštitúcie, na to, ako fungujú, aký personál je tu a ako prebiehajú rôzne tie konferencie a zasadnutia. Študenti gymnázia vo Svidníku reprezentovali región a zhostili sa aj úlohy vyslancov, keď na zasadnutí skupiny EA pútavou prezentáciou v angličtine predstavili svoju školu, mesto a región. Letnú turistickú sezónu na hrade v Kežmarku odštartovalo 12. mája podujatie Tajomný hrad. Pre návštevníkov bolo v tento deň pripravených množstvo atrakcií a sprievodných podujatí. Ožil celý hrad, a to nielen vo vnútri. Remeslami, rôznymi atrakciami a hrami ožilo celé hradné nádvorie. Prišla som s deťmi a my sme z Levoče teda a dozvedeli sme sa, že tu bude taká akcia a keď sú tu remeslá, tak nás to zaujíma, nás to baví. Bola som aj v tajomnej komnate, to je tam dole a je tam dosť strašidelné, ale dobre. Videl som, jak malujú kamene. Lákadlom bola aj expozícia veteránov a návštevníci sa na jednom z nich mohli aj previesť. Toto je expozícia historických vozidiel a hasiacej techniky. Je tu zhruba 10 dvojstopých motorových vozidel, čiže automobilov, a 10-12 motocyklov. Hrad počas otvorenia letnej sezóny ukázal aj to, čo je po celý rok zatvorené. Hradnú kaplnku a hradné podzemie. Deti mohli stráviť tajomnú noc na hrade a prenocovať v jeho priestoroch. Maturanti Spojenej školy Tarasa Ševčenka s vyučovacím jazykom ukrajinským v Prešove si 25. mája slávnostne prevzali maturitné vysvedčenia. Súčasťou slávnosti bolo aj sadenie stromov do aleje umelcov. Vznikla nová tradícia, keďže sa tak stalo poprvýkrát v histórii školy. Maturanti pri svojich stretnutiach v budúcnosti budú môcť sledovať, ako ich strom rastie mohutne. Uvedomia si prežívanie času a spomenú na svoje školské korene a korene svojej národnosti. Na štátnej hranici Ubľa Malý Berezny sa 12. mája konal 11. ročník Slovensko-ukrajinského dňa priateľstva. Zástupcovia zúčastnených regiónov podpísali program spoločných podujatí spolupráce Prešovského samosprávneho kraja a Zakarpatskej oblasti. Počas slávnosti si susediace regióny navzájom vymenili knižné dary pre študentov.
Prešovský región venoval knihy v slovenskom jazyku pre všeobecnú vzdelávaciu školu s rozšíreným vyučovaním slovenského jazyka v Užhorode. Riaditeľ spojenej školy Tarasa Ševčenka s vyučovacím jazykom ukrajinským v Prešove Igor Andrejčák si prevzal knižný dar od predstaviteľov zakarpatskej oblasti. Počas celého dňa mali miestne, mestské, krajské samosprávy, podnikateľské subjekty možnosť diskutovať a rozvíjať vzájomné vzťahy na inak prísne stráženej šengenskej hranici. Ira Marvin Levin vynikal v žánroch thrillerov a komédií. Bol majstrom nečakaných dejových zvratov a prepracovaných dejových línií. Množstvo jeho románov bolo úspešne sfilmovaných. Komediálny thriller Death Trap, Smrtiaca pasca, sa dočkal slovenskej premiéry na doskách divadla Jonáša Záborského v Prešove 25. mája. Autor ukazuje nielen vášne postav, ale ponúka oveľa viac ich omily, túžby, prehry a chiméry, za ktorými sa ženú s humorom. Dokonalá pasca zaklapne vtedy, ak veríte, že to, na čo sa pozeráte, je skutočné. Najdlhšie uvádzaný thriller na Broadwayi si tak môžu pozrieť aj návštevníci Prešovského divadla. Zárukou úspechu je isto aj obsadenie manželov Stražanovcov do hlavných úloh. A to pritom dostáva poštou kopu kadejakých hier. Na záver vám ponúkame ešte letnú pozvánku na hrad v Kežmarku. Predstavíme vám jeho činnosť, históriu a podujatia, ktoré chystá pre svojich návštevníkov. Vznik múzea na hrade v Kežmarku sa datuje od roku 1931, a to na základe iniciatívy samotných obyvateľov mesta. Samotný objekt Kežmarský hrad je naozaj veľmi atraktívny a zaujímavý, ako vlastne návštevník má možnosť vidieť. Je to taká netypická pamiatka na Spiši, pretože samotný hrad stojí v centre mesta, čo je naozaj veľkou zvláštnosťou, a Kežmarský hrad zároveň patrí ku hradom, ktoré sa, dalo by sa povedať, zachovalo v tom pôvodnom stave. Hrad písal svoj osud a zažil aj rôzne tragédie. Prvá písomná zmienka o hrade je z roku 1463. Na hrade sa vystriedalo niekoľko majiteľov a hradných pánov. Každý z nich vtisol hradu svoju pečať. Hrad je vnímaný ako unikátna stavba. Hrad takmer 100 rokov patril do vlastníctva rodiny Tököli. Tököliovci boli známi ako odporcovia cisárovho absolutizmu. Po potlačení povstania, ktoré viedli, dal cisár všetky tököliovské majetky zhabať a previesť do Viedne. Takže z tohoto dôvodu, z toho pôvodného interiéru, sa nám na hrade nezachovalo takmer nič. Ako som spomínala, vďaka Kežmarčanom a ľuďom z blízkeho okolia sa podarilo získavať tu zbierky, ktoré sa viažu ku histórii Kežmarku a tohoto samotného regiónu. Návštevníci dnes môžu vidieť severovýchodný a severozápadný trakt, vstupnú vežu a hradnú kaplnku. Ďalšie časti hradu sú zakonzervované po požiari, ktorý hrad v minulosti postihol. Najvýznamnejšou expozíciou sú cechy a remeslá, ktorá dokumentuje vývoj cechov od toho 15. storočia až po 19. storočie. Ďalej je tu expozícia, ktorá je venovaná nášmu prvému rentgenologovi doktorovi Vojtechovi Alexandrovi. Ďalej tu máme expozíciu, ktorá je venovaná spolkovej činnosti, streleckému spolku, ktorý bol taktiež unikátny v rámci Slovenska. Prehliadka expozícií trvá približne 90 minút. Pracovníci múzea na nádvorí pravidelne pripravujú ďalšie pútavé podujatia, koncerty, ukážky remesiel či hrané rozprávky. Najatraktívnejší program je pripravený 2. júlový týždeň od 13. do 15. júla počas ELRO. Vtedy hrad ponúkne návštevníkom hrané a spievané rozprávky pre deti i v noci pre dospelých.